Ahojte pri podcaste z garáže na pódium. Dnešnou hostkou je Nina Kohout. Nina, ahojte. Ahoj. Čaute. Díky, že si prišla. Ja ďakujem. A prišla aj doslova, lebo ty si priletela dnes ráno. Mm-hmm. Už máš za sebou koncert a ďalšie dva dni máš ďalšie dva. Áno. Tak ako zvládaš život momentálne? To je veľká otázka. Vieš čo, nemôžem si sťažovať. Je to určite náročné. Hlavne dúfam, že zdravie ma podrží. Pretože ma čaká 18 koncertov tieto mesiace, ale baví ma to, tak je to krásne, že to môžem robiť. Ty si budeš hrať aj v SNG, ešte ďalší koncert, myslím, už tam jeden hrala. Som hrala, už. A ešte jeden budeš, nie? Nie, už nie. Tak to som, pardon. Nevadí. Rada by som hrala, zavolajte ma. My bad, ale teda pozajtra ťa čakajú jazzové dni. A Toto ma zaujalo, že ja osobne vnímam, že jazzmenov, čo sa týka instrumentálnej stránky hudobnej, ako ten možno, že najvyšší kraft. A že aké to je pre teba hrať na takomto festivale? Vieš čo, no je to pre mňa vždy veľmi zaujímavé, keď ma pozvú na takéto niečo, alebo napríklad aj keď som hrala v lete na Vive Muzike, čo je festival vážnej hudby. Strašne ma baví to, že tým, že tá hudba je v podstate veľmi ťažko zaraditeľná, tak práve dokáže nejakým spôsobom veľmi dobre fungovať aj v úplne iných konceptoch. A myslím si, že tie jazzaky sú práve jedna z týchto vecí a mám predtým obrovský rešpekt. A už teraz sa teším, akých úžasných hudobníkov tam budem môcť počuť, pretože ja seba nevnímam nevyhnutne ako hudobníka, že ja to skôr vnímam cez ten zvuk a je pre mňa úžasné, keď niekto naozaj ovláda ten nástroj tak dobre. Jasné, a na týchto jazzových dňoch predpokladám, že áno, ale zaznejú tam už aj veci z chystaného albumu, ktorý vyjde, myslím, že odteraz o týždeň? Vidíš, myslím, že máš aj pravdu, 24.10. Áno, určite tam odznejú. Neodznie tam celý album, myslím, ale že celý okrem dvoch skladieb. A potom teda bude ten môj set doplňaný starými skladbami a myslím, že tam je jeden cover. Mhm. A chcem sa opýtať, že videl som, že na tom Viva Muzika, tam bolo také zloženie, že dosť slákov. Myslím, že aj otec bol v tej kapele, čo s tebou hrala tvoj. A aké to zloženie býva bežne, aké bude napríklad, že mávaš aj bicie, mávaš bežne, iba, nie že iba sláky, ale jasne, vieš, jak to máš založené. Vieš čo, tak v Anglicku, keď hrávam, kde teda žijem a tam hrávam často, tak to hrám sama úplne. Tým, že ja v podstate ovládam celú tú elektroniku a tú produkčnú stránku tej hudby, tak akoby si to kvázi môžem dovoliť, čo je super, že ten zvuk je aj tak stále plný. Na Slovensku hrávam vždy s mojim otcom, Petrom Kohoutom, ktorý je teda saxofonista z kapely Bez ľadu a skladu. A ale keď samozrejme sú nejaké výnimočné situácie ako práve tá Viva, tak tam si rada pozvem nejaké výnimočné teleso a to v tom prípade bol Sláčikový kvintet. Jasné. A ty si vlastne túto, keď hovoríš, že si to môžeš dovoliť hrať v Anglicku sama, ty si toto študovala a študuješ. Či som to správne pochopil, lebo ja som si to naschvál neštudoval, že čo to presne je, aby som ťa opýtal, že je to vlastne takéto remeslo, čo robia zvukoví majstri a zvukári a všetko, že ty by si vlastne, ty študuješ to, ako nahrávať, ako to funguje po tej technickej stránke? Vieš čo, je to celkom široké. Ja osobne sa nevenujem akože live sound, živému zvuku, čiže akože zvukarina, to nerobím. Skôr je to naozaj o tom presne, že ako nahrávať v štúdiu nástroje, tým pádom som si bola vlastne schopná nahrať väčšinu albumu sama, čo je super, lebo ušetríš peniaze. Ale taktiež študujem aj tú produkciu hudobnú, čo je vlastne práve celý ten zvuk, do akých farieb ty oblečieš tú skladbu. Jednoducho, jedna vec je napísať skladbu a druhá vec je samozrejme dať jej nejaký proste názor zvukový a to je podľa mňa práve tá produkcia. Ale študuje sa tam aj sound design, čiže je to veľmi široké, je to o tom, čo si ty navolíš. A ty vlastne sama seba aj produkuješ, sama seba producentkou. Áno. Tak na to sa chcem opýtať, že či niekedy si nerozmýšľala alebo v budúcnosti, alebo či ti nechýba, že mať toho človeka iného,
lebo myslím, že nepamätám si meno, ale so spolužiakom s tvojim, Lukas Armstead. Áno, áno. Robíte tieto veci, on sa tiež podieľa, ale vieš, že či to není taká tá dvojúloha, či není trochu niekedy vyčerpávajúca a náročná? Určite je a vôbec nevylúčujem to, že sa to niekedy zmení. Respektíve myslím si, že určite vždy budem chcieť produkovať svoje veci. To si myslím, že sa nezmení, ale myslím si, že určite si pozvem do budúcna nejakých ľudí, ktorým verím a s ktorými budem mať pocit, že to má zmysel. A tento Lukas práve pri niektorých tých skladbách, síce teraz už sme spolupracovali spolu menej ako pri tom mojom debutovom EPčku Pandemonium, lebo už ja som viac doma v tej produkcii a bavilo ma to naozaj celé robiť, ale s ním práve to akože vedelo a vie veľmi pekne fungovať. Mm-hmm. Možno taká otázka, že ako si človek spraví odstup, keď sám sebe produkuje veci a sám sebe vieš, rozmýšľa, vymýšľa, že ako to bude najlepšie znieť a takto, a aby sa do toho nejako nezaciklil a nebolo to potom len pre toho samého, čo není tiež zlé, ale asi chceš, aby to aj bavilo viac ľudí. Jasné. Vieš, či máš niečo na toto. Je to ťažké, akoby podľa mňa, práve preto ja som robila ten debutový album 2 roky, lebo si myslím, že v tom je veľmi podstatný ten čas. Že jednoducho dať každej skladbe toľko času, koľko potrebuje. A ja mám pocit, že vtedy sa nemôže, alebo z mojej skúsenosti, sa nevyhnutne nedostávam do nejakých cyklov. A mám práve že pocit, že keď ja sa dám do ústrania a načúvam ja tej skladbe, tak vlastne zrazu je to o nej a nie je to o mne. A to je podľa mňa to, čo ťa vytrhne z toho nejakého akože cyklu. Chápem. Ale či niekedy to nepokúša, dám to na takom príklade, ktorý by bol mne blízky, že chceš sa tam povedzme instrumentálne vyhrať, ale počuješ, že to tej pesničke nepomôže. Vieš, že taký vnútorný boj. Nestáva sa ti to zase v niečom inom? No ale ja si práve, že myslím, že keď načúvaš tej skladbe 100% a dáš preč akože nejaké to svoje akože hudobné ego, ktoré je veľké, každý ho podľa mňa, akože každý hudobník s ním nejakým spôsobom v jednom bode bojoval alebo bojuje, tak pre teba ten najväčší záujem je práve ten záujem tej skladby a tým pádom, jasné, že niekedy sú ťažké tie rozhodnutia, že či toto áno, či toto nie, pomôže to tej skladbe, nepomôže. Niekedy niečo do tej skladby dá, že zistíš práve o možno tie 2 týždne, že fú, že toto vôbec, že síce som si tu splnila nejaký svoj sen, ale tej skladbe to ublížilo, napríklad. Jasné. Keď o tomto hovoríš aj o tom, že vstupe, ako si to človek vymýšľa a musí sa seba trochu strážiť. Tak prvá ukážka, čo si pustíme, bude Flavored and Eaten. A táto ukážka vlastne, tak na prvé počutie je iná ako odlišné skladby, alebo to je predošlé skladby. A teraz, že ako vznikal tento nápad? Lebo ja som čítal, bola nejaká recenzia asi, že sa tam ako hovorené slovo a takto, že je to úplne iné, ale mne sa to páči, to je poprvé, ale po druhé, že mne to až miestami, že možno do repu ide. Vieš, ten tvoj vokál. Áno, a že áno, ako áno. Tento nápad vznikal. Vieš, to je veľmi zaujímavé. Ja sa priznám, že pri väčšine skladieb ja si vôbec nepamätám ten kreatívny proces. Ja som podľa mňa v takom nejakom tranze, že ja naozaj, niekto sa ma na toto už pýtala, ja som vôbec nevedela povedať, že ako to vzniklo. Jediné, čo si pamätám, je, že som dala dokopy ten beat. A to si pamätám, že na tom to bolo postavené a zrazu ten zvyšok vôbec neviem, jak sa stal, ale asi ten beat bol pre mňa automaticky nejakým spôsobom spojený práve s tým hovoreným slovom a vôbec mi do toho nešiel nevyhnutne spievaný vokál, čo mi vždy inak ide. Áno. Takže neviem, ako sa to stalo. Ale nemala si, asi tak hovoríš, že si to nepamätáš, ale či si nepamätáš možno nejaké trochu obavy, že ideš do niečoho nového? Vieš čo, toto ja moc nemávam, akoby, že chvála Bohu som zatiaľ v pozícii, alebo mám teda dojem, kde, vieš, nie som proste Adele, vieš, na ktorej stojí a padá celá music industry, čiže cítim zatiaľ veľkú slobodu a dúfam, že ho budem cítiť čo najdlhšie, akože v tom kreatívnom nejakom vyžití. A vôbec ja nepremýšľam nad týmto, že keď skladám veci, akože veľa z nich je dosť iných a dosť akože šialených v podstate. A Flavored and Eaten je jedna z týchto skladieb, ale mňa to tak začne baviť a
ja neviem, či pri tomto som sa strašne nesmiela pri tejto skladbe, že ma to vyslovene tak pobavilo, že toto sa mi stalo niekoľkokrát na tom albume, že vyslovene záchvaty smiechu. A tej som spovedala, že okej, že asi to tak má byť. Mňa na tom klipe aj vyzerá, že ako keby si sa išla niekedy miestami usmiať. Hej, to bola sranda, no. Môžeme si to pustiť aj s klipom Flavor than Eaten. I'm shouting from the back of my head. Promises, goddesses, fairy tales, caresses only so you stay. Look, I'm drowning. Oh, I need your hand. Put away everything, focus on me, and don't you dare think of someone else. La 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 la. Never knew it was so hard to fight your inner voice that is begging me to repress. Oh baby, why didn't you just say? Tak to bolo Flavor than Eaten. Presne na konci bol jeden ten moment, keď som mal pocit, že ideš sa smiať. Už to ide. No v tom klipe smiať. Ty vlastne ako Nina Kohout, máš EPčko, máš single, vydávaš album, ale našiel som, aj som asi registroval, ešte pod Nina Kohoutová veci, a vlastne asi taká najstaršia vec, ktorej som sa dostal, bola keď si pesnička Gejša. Ježiš, áno, hej. Prvo, to je strašne dávno. To si mala, ak sa môžem opýtať, dopredu sa vás povedlím, ale to si musela byť strašne mladúčka vtedy, to je 2017. Ježiš, vidíš to, ja neviem, koľko som mal v 2017 roku. Mne sa zdá, že ja som toto zložila. My sme to dali dokopy s Jurešom z kapely Folkrap, čo sa týka toho akože songwritingu tej skladby. A myslím, že ja neviem, či som nemala 11 rokov. Okay. Fakt myslím, že normálne, že takto. Mhm. Že naozaj veľmi, veľmi akože mladý vek. A to ja som vtedy vôbec netvorila vlastné skladby. To bolo pre mňa úplne akože obrovský blok som mala. Tak to v 11 robí vlastné skladby. No tak áno, ale takže vieš, že lebo ja už v tom čase som akože vystupovala s kavermi, ktoré som akože veľmi prerábala a v podstate dosť som vystupovala. Neviem, či jeden rok som nemala, že 40 koncertov, že akože fakt, že celkom dosť. Ale tá osobná tvorba bolo pre mňa niečo, cez čo som sa akoby nevedela preniesť, a táto Gejša bol vlastne taký akože prvý počin. Uh-huh. To bolo fajn. Aké si hrávala kavery? Hrávala som od Sinead O'Connor The Last Day of Our Acquaintance, alebo Davida Bowieho, Radiohead. Vidíš? Hej, alebo také Bliss, taká kapela z Anne Brun, ona je škandinávska spevačka, tak aj to som hrávala. Čo ma oslovilo úplne. Jasné. Bovýho som tak trochu aj čakal, že tu zaznie, a chcel som sa te opýtať, že anglické, britské, že mega kapely v rôznych žánroch, Beatles, Rolling Stones, Bowie, Zeppelin, vieš, a ty tam už niekoľko rokov funguješ v Anglicku, žiješ. Čo ty vnímaš, že je taká, že ak Švedi majú ABBU, ktorú ti metalisti priznajú, že ju počúvali. Áno. Čo je taká anglická ABBA podľa teba? Vieš čo, tak myslím si, že ten, akože tí Beatles, to je podľa mňa úplne, že paušálne niečo, čo každý akoby musí poznať a vníma. Ale ťažko vieš čo povedať, lebo ja sa pohybujem v takom skôr trošku vo viac experimentálnych kruhoch, akože aj v tom Brightone, nie veľmi, akože ako kedy, ale tam nemám pocit, že by bolo niečo také jednotné, nejaká taká modla. Ale tak akože Bowie, Beatles a tieto Rolling Stones, toto sú veci, ktoré jednoducho človek akoby musí mať doma na vinile alebo na CDčku. Hej, súhlasím a chápem, a chcem sa opýtať na tvoju prvú garáž, tvoju prvú skúšku a garáže na pódium, ale zároveň mám taký pocit, že keďže si vyrastala v hudobníckej rodine a hovoríš, že ešte ako úplne malá si kavery hrávala, že ty asi možno ani nemáš ten koncept toho, že toto, that's
tá prvá skúška, že decit. Áno, áno, áno. Ja neviem, či sa mýlim, alebo... Áno, vidíš, máš pravdu. Tým pádom neviem, či tu mám čo robiť v tejto relácii. Hej, inak to je pravda, vieš čo, lebo tým, že ja som odjakživa začala hrávať vlastne s tým mojim tatinom. Uh-huh. To znamená, že my sme vlastne, tá moja garáž bola moja izba, áno, kde sme cvičili a vôbec nepamätám prvú skúšku. Viem akože presne, neviem, či to bol rok 2016, čo som mala prvý koncert. Uh-huh. Myslím. Bože, možno si vymýšľam. Možno 2014, neviem. Uh-huh. Ale, takže na to sme určite cvičili, ale hovorím, že to bolo všetko akože doma. Vieš? Takže to bolo také akože iné. Uh-huh. Na gitárke. Ako si ty vnímala otca ako hudobníka? Lebo veľakrát je to také, že teraz mi napadá taký príklad, že jeden z členov kapely metalovej českej Dimitri mal otca, jeho otec je tiež metalista z kapely Arakaen a on akože všetko, čo robí tatko, je trápne, tak on chodil na balet. Vieš, že, super. Že ako si to mala ty v tomto vzťahu? Vieš čo, vôbec pre mňa to vôbec nebolo trápne, pre mňa to bolo strašne cool, lebo bez hľadu a skladu si asi stále si myslím, že to je akože úplná kultovka to akože fakt nie je trápne. Viem, čo myslíš, že jasné, ale čiže akože naozaj, že podľa mňa tým, že ja mám veľmi podobný hudobný vkus, možno práve skrz toho tatina ako on, tak mňa tá, akože tá temnota v tom bez hľadu a skladu a tá inteligencia tých textov a to napätie v tých skladbách, to bolo vždy niečo, čo akože mňa veľmi akoby prišlo mi vždy atraktívne na hudbe. A čiže mňa to, ja som to vždy veľmi obdivovala vlastne pozerať sa na neho akoby z toho backstage'u, ako hrá, ako je v tom a ako úplne naozaj žije tým momentom. Podľa mňa to je akože veľký dar niečo tak milovať, ako práve on miluje hudbu alebo ako ja milujem hudbu. Uh-huh. A ty si hovorila o tom prvom koncerte, že až sa ti milia roky a že či to bolo 14, 16, ale možno niečo, že kde to bolo a niečo, čo máš odtiaľ také zapamätané. Vieš čo, bolo to lebo ja som z Trenčína, teda oficiálne pôvodne, a bolo to v takej super kaviarni, ktorá sa volá že Coffee Sheep, čo je taká proste moja obľúbená kaviareň v Trenčíne, a bolo to v rámci, neviem čo to nebolo, také akcii, že Frog Jam. Uh-huh. Tesne, myslím, že v novembri to bolo tesne pred Vianocami a hralo tam niekoľko kapiel a bolo to proste taká akože napraskaná kaviareň ľuďmi, proste ktorých milujem, proste mojimi ľuďmi. Strašne, strašne dobrý vibe, úplne, pamätám si, že to bolo veľmi také akože euforické pre mňa a že som pochopila, že aha, tak toto naozaj je to, čo chcem robiť. Uh-huh. Vlastne, a keď sa prejdeme k tomu tvojmu, vlastne si počas strednej odišla do Londýna študovať. Uh-huh. A kedy toto začalo vznikať a ako vôbec sa k tomu odhodlala ako, vieš, 17-ročná dievča? No. Asi to nebolo len tak? Nie, vieš čo, tak ja som akože mala už viac rokov, samozrejme v mysli, tú verziu toho môjho života, že budem robiť naozaj tú hudbu. Ale tak to je ťažké si nejako v hlave uzavrieť a hlavne keď si taký mladý, tak nevieš... Nevieš na 100% povedať, že to ťa uživí a to nikdy nevieš, akože s tým umením. A čiže s týmto ja som veľmi bojovala, práve preto som prišla vlastne, som išla na Gimpel, kde normálne sa mi darilo. Mňa baví sa učiť, takže proste, akože naozaj som tam mala pekný čas, ale potom prišlo to do štádia, čím viac som vystupovala, tvorila, že fúže, ale ja naozaj by som to asi chcela robiť akože v tom živote. Uh-huh. A práve ma najviac lákala tá hudobná technológia, ktorá do takého rozmeru, ako ja som chcela, sa nedala študovať a nedá, myslím, na Slovensku a v Česku. Uh-huh. Čiže hneď samozrejme napadal Londýn, zistila som, že existuje táto škola, kde bola Amy Winehouse, Adele. Tom Holland. No, Tom Holland, áno, presne. Čiže fakt, že veľa šikovných ľudí aj zadarmo. Čiže vlastne dáva akože všetkým možnosť práve sa toho zúčastniť. Ale akože je veľmi fokusovaná na Britov práve. Ona sa aj volá, že The Brit School. Takže som iba skúsila tam podať tú prihlášku a povedala som si, že keď ma príjmu, je to zázrak a má sa to stať a keď nie, tak zostanem v Trenčine a je to OK. Uh-huh. Takže a prijali ma. Jasné, ale keď hovoríš, že riešilo sa tam do veľkej miery aj veci ako ten, povedzme, že hudobný dizajn už do producentstva. Vieš, že ja mám pocit, že to sú pojmy a veci, ktoré ľudia bežne nevedia uchopiť ani v slovenčine. A teraz ty si to prišla študovať v angličtine.
No, ježiš. Bolo to hrozné, ale nie. Hej, no, akože... bolo to... Tak ja som bola jediná cudzinka v triede hlavne. Mm-hmm. To znamená, že ten učiteľ na tých hodinách rozprával triede plnej Britov a zabudla na to, že tam je nejaká Nina, ktorá je zo Slovenska a možno nerozumie úplne jemu plynulému britskému prízvuku. Mm-hmm. Hej? Čiže akože na začiatku som musela robiť určite trikrát podľa mňa toľko práce ako práve tí Briti a že som vždy si písala jednoducho do nejakého mojho denníčku proste slova, ktorým som nerozumela a potom som si ich neskôr akože hľadala a googlila. Takže akože bolo to náročné, ale tak to je najlepší spôsob, akým sa vieš naučiť niečo. Ano. Že ťa niekto fakt že hodí do tej vody a ty proste nemáš na výber, ale musíš sa naučiť plávať. Uh-huh. A niekedy to človek možno neustojí, ale to... Tak jasné, ale tak chvála Bohu. Ako vyzeralo taký, na takéto škole, že day in the life? Vieš, čo ste robili? Asi ste nesedeli v laviciach. Nie, vieš čo, bolo dosť akože také šialené, kreatívne miesto, kde v podstate nefungovalo nič tak ako na Slovensku. Okay. Že vlastne tá škola bola úplne... Veľmi to bolo také slobodnomyselné a veľmi, veľmi kreatívne. Až by som povedala, že trošku možno... tam nebolo až tak dôraz na nejakú úplne že mega disciplínu, čo mne napríklad chýbalo, že ja mám rada akože balans práve týchto dvoch svetov, že skôr to bolo také naozaj veľmi akože voľné. Mm-hmm. Čo samozrejme ľuďom dovolovalo ale byť veľmi kreatívnymi a seba vyjadriť sa tak, ako potrebujú a cítia. Čiže nič, my sme buď sme mali vlastne v štúdiu, sme trávili dni, kde sme napríklad museli nahrať nejakého našeho spolužiaka, čiže sme si akože kvázi sme tvorili nejaké týmy. Jeden bol v tej nahrávacej miestnosti a nahrával vokál, my sme museli nastaviť mu mikrofón, museli sme presne na tom desku, mixing desk, všetko jednoducho pochopiť a dať, aby bolo správne. Potom sme mali hodiny, napríklad aj jazzu, kde, ale nie prakticky, ale teoreticky, že akože história jazzu. Prípadne viem, že aj o ženách v hudbe sme sa bavili, čiže bolo to aj také akože teoretické a tá muzikológia vlastne, ale zároveň tam bolo aj veľa tej praxe. Bolo to super. Uh-huh. Tá muzikológia mi je asi jasná, že ako možno vyzerali že skúšky a výstupy, ale ako hodnotili, akým spôsobom sa hodnotilo to, že teraz si niekoho nahrávala a či to vieš obsluhovať, či proste rozumieš, čo robíš, či si z toho vyťažila maximum. Mm. Lebo podľa mňa, že niekto nahráš niečo a není jediný spôsob, ako je to dobré. No jasné. Vieš, a potom, že preto sa pýtam, že ako to bolo potom hodnotené tou školou v známkach. Alebo to je subjektívne. Mm-hmm. No. Vieš čo, no aj pri tej muzikológii, aj vlastne pri tomto štúdiovom projekte, my sme nikdy nemali skúšky. Čiže tam nie sú skúšky typu, že testy, tak to myslím. To je všetko formou, teda výstupu v podobe akože nejaké eseje zväčša, čiže sa tam píšu tieto eseje. A to bolo podľa mňa aj pri tej štúdiovej práci dôležité, že jedna časť tvojej známky bolo samozrejme ten samotný výsledok, a kde sa povedzme do istej miery objektívne dá posúdiť, že či jednoducho si ten mikrofón dal naopak alebo správne. Áno. Ale druhá časť, veľmi dôležitá časť, bolo, ako vieš o tom rozprávať, ako to vieš odôvodniť, že prečo si napríklad použila takúto nahrávaciu techniku a nie nejakú inú. Uh-huh. A možno tá nahrávacia technika není akože objektívne správna alebo dokonalá, alebo čo, ale ak to vieš ty jednoducho sa za to postaviť a vieš povedať, že chcel som docieliť zvuk, akoby môj sused rozprával z druhého bytu, tak jednoducho tým pádom tí učitelia podľa mňa veľmi toto akože oceňovali, že jednoducho, že keď si rozumel tomu, čo si robil vlastne. Áno, chápem. A ty si vlastne, ak sa nemýlim, že po 3 rokoch v Anglicku prišlo to prvé EP, tak to bolo? Myslím, že po 2. Po 2? Ale neviem. A že ako veľmi, asi veľmi, ale ako veľmi, ako konkrétne ti pomohla tá škola, asi tam prišli nejaké kontakty, nielen tie schopnosti, ale vieš, aj... sa zoznámiš s ľuďmi, veď so spolužiakom si to spoluprodukovala, takže ako k tomuto celému došlo? Vieš čo, akože tie kontakty by som povedala, že asi jedine práve ten môj spolužiak bol taký, ktorý akože stojí za zmienku, čo sa týka toho EPčka. A mňa to hlavne podľa mňa v prvom rade veľmi nakoplo, že mne sa zrazu otvoril svet hudby,
ktorá nemá akože hranice. Uh-huh. A zrazu som pochopila, že čokoľvek, čo ja som dovtedy v hlave počula, v zmysle nie samozrejme hlasy, ale v zmysle akože hudobné nápady, že už mám, už, alebo jednoducho, že sa učím tomu remeslu. No. A zrazu už, keď som pocítila toto, že aha, že keď chcem toto docieliť, musím spraviť toto, keď toto, toto, a zrazu ti vznikne pod rukami skladba, to mňa podľa mňa extrémne nakoplo. Uh-huh. Práve aj v tom akože aj songwritingu a v tom celom akože finalizovaní toho EPčka. OK, tak poďme si vypočuť ukážku z neho. Poďme. Love About. Tak Love About, bavili sme sa počas toho o tom, že zrovna túto si produkovala sama. Mm-hmm. A ak to správne chápem, tak z nového albumu tam je už väčšina, že je tvoja produkcia. Mm-hmm. Pustíme si na záver potom ukážku Pebble Dance, ktorá vlastne vyšla v čase vysielania tohto podcastu včera. Áno, výborne. A ako táto vznikala? Lebo aj ten klip je, asi, je taký, že taký príjemne lofi, taký domáci, že ty si to natáčala asi zábery zo svojho súkromia. Takže ako to vznikalo hudobne, videoklipovo? Vieš čo? Zase nepamätám. Ale nie. Počkaj, premýšľam nad tým. Vieš čo, táto vznikala, táto bola jedna z posledných, ktorú sa mi podarilo dokončiť. Pretože ja som mala veľmi dlho taký ten akože hlavný nápad, taký ten refrén, ten exponovaný refrén, ale vôbec som nevedela, čo s tými slohami, nevedela som, ako sa dostať tam, kde som potrebovala. To mi veľmi dlho trvalo vlastne ju rozlúsknuť a pamätám si jeden moment, že sa to stalo a zrazu sa mi takto sa mi otvorila predo mnou celá. Už som presne vedela, že kde mám kedy ísť, ako sa tam dostať, proste tá skladba tak zvláštne plynie, že ani nevieš, ako sa vlastne ocitneš na začiatku a potom zrazu na konci a je to také úplne zvláštne. A ona sa veľmi dlho inak volala aj Disney, táto pesnička. Okay. Lebo ona mne znela ako tak akože Disneyovka, taká proste také, také to také až nie že muzikálové, ale je to také akože pompezné. Uh-huh. A stala sa vlastne mojou úplne jednou z najobľúbenejších skladieb na tom novom albume. A videoklip bol už iba taká posledná bodka. To som točila vlastne sama na akože handheld kameru. A to som iba točila vlastne môj život v Brightone. Uh-huh. A potom to vlastne zeditovala, dala dokopy. Chcela som práve, že aby napriek tomu, že tá skladba je veľmi taká akože obrovská, veľká, grandiózna, chcela som, aby ten klip bol presne iba obyčajný. Uh-huh. V tom najkrajšom slova zmysle, že vlastne úplne iba môj. Chápem. Tá sa striedajú, ty si hovorila, myslím, že sa nazvala pompeznosť. Tak dve pompezné nálady. A ja sa priznám, poviem, ak je, že ja veľmi nevnímam texty na hudbe. Jasné. Ale tu som to vnímal možno preto, že tam toho textu nie je až toľko. A aj sú tam v klipe slova, je tam text. Ale aj on mi pomohol k tomu, ale asi by som ani neprval ten text, že mne to príde ako, či som to správne pochopil, že prečo, keď je človeku dobre, že za každým príde nejaký pád. Vieš? A takú myšlienku z toho cítim, že to je zákonite, že vždycky sa stane aj niečo zlé a že prečo sa to musí stať. Vieš? Že to sa mi tak chápem tie dve nálady. Zaujímavé, vidíš? Je to, určite je tam podľa mňa rovina toho, je to zároveň akože vyslovene veľmi konkrétny príbeh tá skladba a v podstate okrem toho, čo si povedal, je tam podľa mňa aj tá rovina toho, že vždy, keď práve, že sa stane niečo zlé, tak vždy to aj tak skončí presne tak, ako má. Uh-huh. A to bol pre mňa také katarzné vlastne záver tej skladby, aj keď som dopísala ten text teraz v lete vlastne, to bolo naozaj, že nedávno.
To bolo jedno z posledných textov, ktoré som písala. A dlho mi to trvalo. A prišla tá posledná sloha, kde pieseň Pebble Dance znamená akože tanec na kamienkoch, lebo pebbles sú tie kamienky, ktoré tvoria Brightonskú pláž. Čiže takže metafora pre nejaký ten náš život. A práve keď prišla tá posledná sloha, ktorá hovorí o tom, že sme sa akože naučili tancovať na tých kamienkoch a že v podstate, že bolo to pre mňa úplne také očistujúce vlastne veľmi. Že vnímam to ako pozitívnu skladbu. Jasné. Blížime sa k záveru, časovo. Tak sa ťa chcem opýtať, že tak vieme, čo chystáš. Chystáš album, chystáš koncerty. Ale možno niečo, čo by si chcela ty vyzdvihnúť konkrétne z tvojich plánov, niečo, čo by si chcela odkázať. Páči. Ďakujem ti krásne. No áno, takže čaká nás veľa koncertov. Samozrejme veľmi špeciálne sa teším na krsty tohoto nového albumu Gentle Autopsy. Prvý bude 9.11. v Bratislave, v Novej Cvernovke. A druhý bude v Prahe. Týmto koncertom ukončíme aj to turné, a to je 4.12. v Paláci Akropolis s úžasnou umelkňou Neversoul. A medzi tým samozrejme budeme hrať v Považskej Bystrici, v Žiline, v Trenčine, vo Zvolene, v Humennom, v Košiciach. V Kokave nad Gemalicou. A vidíš, všade. Čiže čaká nás naozaj veľmi perný čas a dúfam, že ľudia prídu si vypočuť, čo sme pre nich nachystali, budú aj vizuály, čiže bude to naozaj taký akože veľmi ucelený podľa mňa zážitok, aj zvukový, aj obrazový. OK, tak držím palce so všetkým. Ďakujem. Dúfam, že si to užiješ a ďakujem, že si prišla. Ja ďakujem. A Pebble Dance, posledná ukážka. History moved the time, exchanged a newborn, switched the ages, write a story 40 years ago.